Tak zdravím vás, priatelia. Ideme sa trošku pozrieť na vás. Dobre, čo vás tu čaká v dohľadnej dobe, aké zmeny tu budete robiť? Čo nás tu v týchto energiách momentálne, v tých ukončujúcich energiách, ja to tu mám tak debilne, toto je srdiečko, ak si budete chcieť vybrať kôpku. Toto je taký štvorec. A tieto dozičky, a toto je vlastne gulička, dajme tomu. Dobre, čiže ideme sa pozrieť na srdiečko, štvorec, guličku. Kto ešte nemá vybraté, nech si pozastaví video. Ideme sa pozrieť vlastne teraz najprv na to srdiečko. Čo čaká ľudí, ktorí si vybrali srdiečko? Čo tu čaká ľudí, ktorí si vybrali srdiečko? Teraz v dohľadnej dobe. Čo je pod tým schované, tatínko? Fúha, vás tu čaká nejaký stabilný, emocionálny muž, ktorý k vám prichádza. Král pohárov je citlivý, stabilný, pracovitý, starostlivý. Dobre? Král citov a láska je jeho motom. Nejednoznačne je to král citov, čiže v tarotových kartách je to král pohárov. Dobre? Tuto k niekomu prichádza nová láska, zlatička, alebo aj tá momentálna. Pozrieme sa na to, čoho sa to týka najprv. Tatínko pre jednotky. Čo tam oni teda majú momentálne v živote a čo ich tam teda teraz čaká, sa pozrieme. Jednotky. Kto si vybral jednotku? Intuícia. Dobre, čiže od 2 do 5 sekúnd viete, čo je vaše, ktorý balík. Čo čaká jednotky, tatínko? Čo tam žijú a čo ich teda čaká? Vy tu máte nejaký hnev, no jasné. Vy tu nemáte nejaký hnev kvôli žiarlivosti, nedôvere, hej? Tu ste o niečo dokonca aj prišli. Sú tu nejaké požičané peniaze, niekoho ste tu podporovali. Žijete tam ako priatelia, čiže máte tu nejaký vzťah. Alebo ste mohli mať, kde vy ste z toho chorí, tu sú myšlienky, choroba. Ten chlap evidentne je emocionálne nestabilný. Alebo proste môže byť chladný. Máte to zhora dané, to znamená, že ten muž vo vašom živote mal byť, lebo vás niečo učil. Dobre, vy tu máte myšlienky, faloš, myšlienky, choroba. Okay? Máte tu dobrú spoločnosť, lásku, zablokovaní ste voči tomu ale mužovi. Je možné, že vás sklamal, aj čo sa týka financií. Dobre, jednotky, vy tu máte nejaké úradné záležitosti, ktoré budete riešiť. Túžite po vzťahu. Je tu strata intimity, čo u vás vidím. Čiže ten muž môže sa k vám síce pekne niekedy správať, ale skôr tu vidím takú manipulatívnu techniku. To znamená, že niekedy sa k vám pekne správa, ale z vypočítavosti. A je tu strata intimity. A aj keď prejavuje nejaké city. Vy ste tu už zablokovaní voči tomu mužovi. Mohla tu byť predtým nevera, nemusela. Žijete teda vedľa seba. Dá sa povedať ako priatelia, kamaráti. Dokonca tu sú falož nejaké peniažky, že vám môže dlžiť. Máte tu chorobu z peňazí, chorobu z tohto vzťahu. A teda vám tu prichádza do života, že ukončujete tento vzťah. Jednotky. Môže to byť aj vzťah, nevzťah. Sice tu na to moc nevidím, že by to bol vzťah, nevzťah, ale môže, že ste boli spolu a momentálne môžete byť kľudne od seba, kde bolo ukončenie teda. A vy tu máte komunikáciu s nejakou novou osobou, ktorá tu vychádza ako král pohárov. Je tu muž plný citov, pozornosti, máte tu ukončenie choroby, hej. Nečakaná radosť, stretnutie s niekým novým. Máte tu ale nejaké úradné záležitosti, ktoré budete riešiť ohľadom detí. Ak nie, tak budete sa baviť so svojím bývalým partnerom alebo s týmto partnerom, ktorého máte tu, ktorý je egoistický. Budete sa baviť, aj vypočítavý môže byť, budete sa baviť o dieťati alebo o vašom vzťahu. Nejaké nedoriešené veci ohľadom financií tu budete riešiť. A ideme sa pozrieť teda ešte v iných kartách, čo vás tu čaká. Sekundičku mi vydržte, ja zývam, lebo je také počasie. Sa ospravedlňujem, je toho veľa, aj tých výkladov. Čiže čo tu čaká, tatínko, ešte jednotky. Muž citov. My vieme, že prichádza nová energia, teda ten váš bývalý mohol byť chladný, nedostupný, alebo momentálne ešte môže byť, že sa držíte v toho vzťahu, ale toto tento rok končí. Vám tu prichádza do života človek, ktorý je empatický, ktorý teda vám
dá sa povedať, na modré z neba, ako sa hovorí. Pozor na to, lebo niekedy to môžu byť aj manipulatívne techniky. Dobre? Dobre, jednotky, tatinko. Kde sa nachádzajú? Trojka mečov. Niekto vám tu zlomil srdce. Tu bol nejaký podvod, nejaká nevera, hej? Máte tu taký pokoj momentálne. Harmóniu. A vám tu prichádza nejaká srdečná záležitosť. Hej? Inšpirácia. Rovnováha. Čiže jednotky máte byť úplne v rovnováhe. Máte ukončiť s kľudom to, čo ste tam mali, pretože vy tu zmeníte síce aj ten postoj, čiže máte sa dať do seba, porozmýšľať nad tým, že čo ste teda žili, kde máte tie medzery ohľadom vzťahov, vlastná hodnota a v podstate nejaké extrémne dávanie. Dobre, máte tu zadarenie sa vo financiách, ale samozrejme tu máte aj nejakého muža citov. Áno? Čiže vám tu naozaj, vy tu naberáte nejakú životnú energiu a vy si tu vytvárate domov s niekým, kto je charizmatický, múdry, kto vám prichádza do života. Máte tu novú šancu na život a bude to veľmi hlboký vzťah. Hej? Odsekávate vlastne, tu padá tá minulosť, čiže tento človek, ktorý vám tu likvidoval život, to tu padá a vám tu prichádza človek, ktorý je zabezpečený, charizmatický, vôňa luxusu, král pentaklov, charizmatický a vy tu vytvárate vlastne novú šancu na život s niekým, kto je teda hlboký. To znamená, že naozaj tuto vás čaká niečo krásne, kdežto v tom minulom vzťahu bolo zlomené srdce, trojka mečov, úplne. Vy ste našli aj nejaký taký ten pokoj, alebo máte ho aj nájsť, dobre? Ale tam bolo zlomené srdiečko. Dobre? Tuto máte dôležitú voľbu úplne v niekom inom. Dobre, ideme sa pozrieť teraz na tie dvojky. Čiže jednotky úžasná energia, nové začiatky s niekým, kto vám tu dáva city. Všetkých 10 pohárov citov. Dobre? Ja tie vzťahy robím, no. Čo tu majú? Dvoječky. Vy tu stagnujete. Momentálne nemáte podmienky na to, aby ste sa mohli niekam pohnúť. Buď vám nikto neprichádza do života, ale je to hlavne teda z dôvodu, čo tu je vlastne odkaz pre vás, že ste nezavreli všetky dvere. Nezavreli ste všetky dvere, alebo sa ešte nezatvorili nejaké dvere vo vašom živote a preto sa iné dvere nemôžu otvoriť. Vy tu chránite nejak samých seba a možno, že máte aj strach pred niečím novým. Niekde tlačíte na pilu, aby sa niečo otvorilo, ale tam už je to zavreté a vy to nechápete a nechcete to povoliť. Dobre? To je ten štvorček. Ideme sa pozrieť, čoho sa to týka. Tatínko dvojky. Dvojky. Čo žijú dvojky, tatínko? Ten štvorček. A čo ich tam teda čaká v dohľadnej dobe? Niekto sa tu nechce niečoho pustiť. Na niečom lipnete tak strašne silno, až sa vám to stále vracia do života a ne to povoliť. Dvojky. No. Čo žijú dvoječky? Aha. Je tu nejaká chorobná žiarlivosť, to znamená nejaká veľká nedôvera voči niekomu. Dokonca je tu hnev, vnútorný, veľký, že sa vám to nedarí. Aj dokonca tu máte zmenu v práci. Zaujímavé. Máte tu vzťah, kde si dva ľudia ubližujú. Hej. Naozaj si tu robíte zle. A to není dobré, vy sa tu neviete niečo pustiť. Môže tu byť aj manželia. Môžete byť žena, ktorá si toho muža chce na silu zobrať. On príde a odíde. On tu vám prejaví city a ide preč. Tam je dokonca strata stále toho muža. Hej. Je tam hrozná láska z vašej strany. Vy tu čakáte na nejakú svadbu. Tu je sudca, svadba, manželka. Sudca, milenka je manželka. A stále tu čakáte na niečo. Ale je tu vzťah, kde si dva ľudia obližujú. Takže myšlienky faloš. No jasné, vy tu máte nejaké falošné predstavy ohľadom toho muža.
Tu máte nejaký príchod financií. Alebo skôr by som povedala, že tu budete niečo utrácať. Vy neviete byť sami, alebo nechcete byť sami. Je tu nejaká nešťastná komunikácia, vy tam prichádzate aj o nejaké peniažky. Máte tu myšlienky na peniaze. No, máte tu stratu radosti, vy tu ako keby túžite po niečom, čo vám není splnené a dlhodobo. Je tu stály smutok, depresia, tlaky a tak ďalej, čiže tu sa neviete niečoho pustiť. Vy tu máte strašne veľa lásky voči tomu mužovi, on príde, niečo vám slúbi. Ja neviem, a vy tomu veríte a vy čakáte. Čakáte tu na zlatička. Ideme sa pozrieť, čo vás tam teda čaká v dohľadnej dobe. Čo vás čaká v dohľadnej dobe? No to je prúser, keď takto niekto je zaseknutý. Nejaká ilúzia. Čo čaká dvojky, tatínko, v dohľadnej dobe? Stagnaca. Zdržení. Čo čaká dvojky, tatínko? No pozrieme sa na to. Máte si oddychnúť v prvom rade. 9 mečov, vy ste zlomení, vy máte oddychovať a máte sa pripravovať na nové začiatky. Vy tu máte náplnenie, plynulosť, 3 pohárov. Dávajte si pozor, aby ten muž, lebo 3 pohárov veľakrát znamená, že ten muž je zadaný. Dobre, alebo tá osoba, ktorú tu stretnete, môže byť zadaná. Počkajte, pozerám sa, či je to nová osoba ešte, alebo stále mi tu. OK. Máte si prestať niečo vyčítať v prvom rade. Máte zmeniť pozornosť do toho človeka. On vám tu klame, on tu niekoho má ešte. Dobre, čiže môže tu byť niekto, kto je teda zadaný a vy čakáte. On vám tu niečo sľubuje. A môže tu byť niekto, kto vám teda akože niečo sľubuje a nemusí byť zadaný. Ale momentálne tu aj tak niekoho má. Čiže vás, vy čakáte a ešte niekto tu je. O kom vám nepovedal. Máte tu, že táto udalosť, že ešte budete čakať, lebo vy to nechcete pustiť, ale máte oddychovať. Ono je tu nejaký prekvapivý vid udalosti. Vy sa tu niečo dozviete. Vy tu máte nový začiatok s nejakým človekom, nejakú novinku, ktorá sa k vám dostane. A vy tu zmeníte pozornosť vlastne na toho druhého človeka. To znamená, že vám tu prichádza niekto do života. Tu sa ukludnite, budete sa tu liečiť. Budete zase taká nežná. Toto sa nekončí stále. No. Akože prichádza vám tu niekto do života, ale ten človek nie je pre vás dosť dobrý. Vy stále máte pocit, že vy k niekomu patríte a není to pravda. Tu proste niekto stále čaká na niečo, čo mu bolo povedané, slúbené a proste stále má nejaké ilúzie a nevie ísť do tej reality, hej? Tu je 9 mečov, tuto je zlomené srdiečko, čiže tuto bolo ublíženie. 3 mečov, no jasné, vy sa tu stále motáte a vy budete čakať. Do nekonečna. Životný posun tu máte, nový svet tu máte, znovu je tu nejaká manipulácia s tým človekom, čiže on zase príde, bude vám niečo sľubovať a tak ďalej a do niekoľko rokov, až tu máte oslobodenie sa od toho človeka. Urobíte nejaké rozhodnutie ohľadom nejakého druhého človeka. Tento vzťah vás ale posúva k nejakej hojnosti finančnej. To znamená, že vás posúva do nejakej finančnej hojnosti, do veľmi silnej intuície. Vy sa dozviete tu nejakú pravdu o pár rokov a tam je ukončenie tej lásky k tomu človeku. Čiže vy tu na niekoho čakáte a nepustíte do svojho života žiadneho iného človeka, pretože nikto vám není dosť dobrý. Máte tu strašné ilúzie o tom naozaj a on tu prichádza, zase vám tu dáva nejakú nádej. Hej. Je tu vlastne 3 pohárov, vy ste tu kráľovná pohárov, proste vy tu akože idete do tej lásky, tam bolo zlomené srdce, môže vám znovu zlomiť srdce, ale vy stále ako keby budete mať nejakú nádej a tak ďalej. Potom sa tu zase niečo dozviete a tam je ukončenie tej lásky. Hej. Máte tu nejaké šťastie a máte tu konečne iného muža. Charizmatického nového muža. Dobre, čiže to je nekonečný príbeh, zlatička, máte sa na čo pripraviť. Pevné nervy vám prajem, aby ste z toho neochoreli, pretože vy tu čakáte na niečo absurdné. Dobre? Tuto sa niekto nechce pustiť niečoho, čo nemá zmysel.
a nechcete to vidieť reálne. Veríte sladkým rečiam a to sú blbosti. Hej. Niekto tu s vami extrémne manipuluje a proste nevie sa rozhodnúť pre vás a vy tu trpíte a dlho ešte budete. No už mrzí ma to, pretože momentálne my sme v tej 9, mali by ste to pustiť, hej. Budúci rok už to bude niečo iné. Dobre, teraz na tie trojky máme tu túto guličku, alebo čo to je, také krásne. Vy ste tu niečo pochopili, miláčikovia. Vy tu máte nejaké pochopenie. Máte tu, že vývoj udalostí sa vždy zrýchluje. Čiže teraz sa bude zrýchlovať nejaký vývoj nejakých udalostí, aby ste vy pochopili súvislosť, aby ste sa vedeli pohnúť. A stále vy tvrdohlavo tiež na niečom lípnete. Vy máte nejaké riešenie, ktoré považujete za správne a vy na tom riešení lípnete. Čo vy potrebujete k tomu, aby ste zmenili pohľad? Čo potrebujete? Lebo už tam prišlo veľa indícií, aby ste zmenili ten pohľad a stále nič. Dobre. Tatienko trojky, ideme sa na nich pozrieť. Čo ich tam teda, čo tam žijú a čo ich čaká, prosím. Že to nahrávam. Ma porazí, keď nie. Čo žijú trojky? Intuícia inak znamená, chcem povedať, keď vám poviem, že od 3 až do 5 sekúnd, alebo od 2 do 5 sekúnd, to je vaša intuícia, to znamená, že vám ukazuje, ako ste napojení, pokiaľ ten balíček vám nepatrí, tak nie ste dobre napojení. Aj ak tam patrí nejaký iný balíček, ale má vám to niečo povedať. Tu sú nejaké psychické problémy v prvom rade, s ktorými odmietate bojovať. Hej. Dosť premýšľate, máte tu veľa smútku, sú tu myšlienky na samotu, hej, sú tu také depresívne energie. Máte tu nejakú životnú cestu a stratu vzťahu. To znamená, že vy ste tu prišli o nejaký vzťah, hej, ktorý bol dlhodobý a stále ste v tom vzťahu zotrvávali. Niekto tu má aj dceru možno a nemusí, ale niekto tu má aj dceru alebo nejakú kamarátku, ktorá vám tu v tomto vzťahu mohla pomáhať roky. Hej. To bol žiarlivý vzťah, kde vy ste dlhodobo boli a ten vzťah nefungoval. Áno? Vy by ste chceli, dokonca možno túžite aj po dieťati, alebo ste túžili. Máte tu nejakú novú prácu. Čiže trojky. Máte tu aj novú prácu, máte tu stratu vzťahu, ktorý nefungoval, máte tu vlastne nejaké starosti s peniažkami, chorobu z peňazí. Na základe toho budete mať novú prácu, kde tiež sa teda akože máte hľadať niečo, alebo ísť do tej vlastnej sily a v prvom rade sa postarať o seba. Dobre? Je tu strata nejakého chorého muža, ktorý mohol byť manipulátor, narcis, nemusel. Čo sa týka vášho zázemia, to je v poriadku. Ale ten váš bývalý, on sa tu bude vrácať. To vám chcem povedať. A nebude úprimný. Je tu stretnutie s falošou, čo sa týka bývalého. Vy tu máte teda akože aj nejakú lásku v živote, ktorú tu stretnete. Aby som povedala, že vám tu ide k šťastí, ale ako keby ste neverili tým mužom. Čiže v podstate dá sa povedať, že vy tu nechcete niečo pochopiť takisto ohľadom nejakého vzťahu. A veľmi ťažko sa vám teraz, lebo je tu aj choroba v dome, choroba z peňazí. Môžete mať aj dieťa, alebo ste túžili po dieťati. Dobre? Ale ja tu proste nevidím, že vy by ste boli nejaký náplnení, tiež tie trojky. A idem sa teraz pozrieť, čo vás tam čaká. Platička, my tu trošku niečo robíme, lebo rekonštruujeme, tak sa ospravedlňujem, ak tu budú nejaké rachoty, buchoty. Pochopenie. Máte pochopiť vo vašom prípade, že za prvé, nie každý je rovnaký, za druhé, na tomto svete nie sme večne a pokiaľ chcete dobrý vzťah, musíte si vybrať kvalitného človeka. Dobre k sebe. Ak vy ste kvalitní ľudia, máte si vybrať k sebe kvalitného človeka. Čo čaká trojky, tatínko, prosím? No, po strate vzťahu, vy tu máte regeneráciu, máte tu nejaké šťastičko, ktoré vás tu čaká konečne. No, chvála Bohu. Máte oddychovať. Dobre? Máte si užívať tú pohodu a ten kľud. No jasné, vám tu prichádza nejaká pravda, ktorú vám odhalí nejaký zabezpečený človek. Alebo nejaký človek, ktorý teda má nejaké postavenie, vám tu prichádza do života. Máte sa vyspať. Liečivá sila spánku, 9 mečov. Áno, tam bolo zrada. Vám niekto strašne ubližil.
Vám niekto strašne ublížil a vy tu ste v jemnej, krásnej ženskej energii a vám tu prichádza bezpečie, zázemie, zlatička, krásne. Toto je nádherné. Vy tu niečo pochopíte, čiže toto, čo tu je vlastne, že vy ste nevedeli dlho niečo pochopiť, tuto je pochopenie súvislosti, to znamená, že vy tu niečo pochopíte, že prečo sa vám to udialo, vy sa tu pohyňate, vy sa tu pohnete do nádhernej energie, vy tu máte starostlivosť, bezpečie, zázemie, máte sa mať radi, áno. Toto bude vaša srdečná záležitosť s kráľom pohárov a vy ste tu ako kráľovna pohárov, tuto je manželstvo, dobre. Vám tu prichádza človek do života, ktorý bude váš manžel. Čiže trojky tu budú mať manželstvo, ak tu niečo pochopia, posunú sa trošku, dobre? Máte oddychovať, relaxovať a máte sa ukludniť. Niekto vám tu ešte niečo odhalí, bude to zámožný človek, král pentaklov a on vám pomôže, aby ste sa teda z toho celého dostali. Majte sa krásne, zlatička. Chcem povedať, že tie ročné výklady sú zľave síce 60 €, ale robím len tento mesiac už, keďže ja mám tiež svoje starosti. Tak iba tento mesiac, do konca mesiaca robím objednávky na ročné výklady. Budúci by som mohla zobrať mesiac, ale fakt už nejakých 5-6 výkladov iba, lebo ja mám toho strašne veľa. Majte sa krásne. Ahojte.